Že to z mestského, my sme v nejakom hoteli, ty si objednal hotel? Ja som sa neobjednal hotel, kde to z mestského, čo to je, vidíš, to čo to je šedé. Tu batožiny, tu akože, tu už bývajú nejakí ľudia, ale prečo sú to takto pohodené? No, to ja vôbec neviem, počkej, môžeme aj tady, ne, nemôžeme, jak sa tam dostaneme, počkej, co třeba tady má, a jo? Počkej, to je recepcia, my si získali, že by sme tu mali byť v recepcii? No, neviem, ale dívej, tady sú penízky, dívej, tak ja to vezmu. Jo, tebe to ostalo, prečo kradneš, nemôžeš kradnúť, a počkej, tu sú nejaké kľúče, ja to vezmem, to budú asi naše kľúče od nášho apartmánu. O, fakt? Ok, klasi, o, podívej, tady nějaká recepce, dívej, já na to můžu aj zvonit, počkej, nepřijde někdo? Zkus jich zavolat, možná přijde nějaký personál, halo? A to vypadá jak nějaký hotel, vidíš ty kufry tady? Však to je hotel, veď, já jsem se tě pýtal, či jsi si neobjednal hotel, ale jsem si teda neobjednal žádný pobyt na hoteli. No to taky, no, počkej, já mám nějaký klíč, tak pojďme to otevřít asi, ne, tady nějaké 001. Myslíš, že to bude náš apartma? No tak já si myslím, že jo, tak pojďme. Tak počkaj, ja som to odomkol. No to nevyzerá ako apartman, to sú tu, čo sú tu nejaké, vtf? Prečo sa tu môžem skrývať? Ja sa nechcem skrývať v skrini, vtf, však skrine sú na to, aby sme si tam dávali veci a zostali nejaké dvere, vidíš to? No to vidím, no co to je? To sú nejaké zlaťáky, neber to, to sú tu odložili nejaký, nejakí domáci, čo tu bývajú a tým to bereš, skelené. No, ne, ja som to tady jen tak jako našel, víš to, jako oni si řekli. No, jasné. Vezměte si mě. Čo sú tu stále dvere nejaké, čo toto, čo je strašne obrovský hotel. Ach jo, kde už tam budeme, počkej, dajem zase nejaké, vezmi si to zlato. Ach jo, podľa mňa by sme to nemali brať, ale tak, keď už to je tak hodené a... Čo to bolo, počul si to, tu niekto klopal? Ne, to som je, myslím, že jo. Tak môže tu nakoniec niekto býva, ale čo to sú za dvere divné, to sa mi nejak nezdá toto skelené. Počkaj. Čo to je, počuješ to? A počkaj, nebolo tu náhodou číslo pred chvíľou, čo sa to stalo? Čo zmizlo? Aký kláze, mne bolí úplne všechno, mne to nejak pohltilo tie dveře. Čo, ako pohltilo, však oni nejdu ani otvoriť, veď sú zamknuté. Jo, čo si vymýšľaš, skelené, vôbec ma tu nestraš, pôjdeme ďalej. A čo je toto? Prečo sú tu nejaké prázdne zatrasené dvere? To ja neviem, tak sú taky. Och jo, kde už tam budeme, tady nejaká sedmička zase. Ne, ja som celkom unavený, a ja by som si chcel už ľahnúť do našho apartmánu. No taky. Vyzerá, že tu nás iba troj... Čo to je? Ja si to skelené, čo to tam je? Čo je nejaké oko? Ja to vidím. Čo to je? Čo je toto za hotel? Počkaj, zatvoriť to, nejdu zatvoriť tie dvere, skelené, aký čo budeme robiť teraz? Ja vôbec neviem, ja som šiel tady radiej, prečo ono mne to nejak kouslo, nebo ja neviem. Kde si zmizol, skelné? Poď sem, neboj sa, počkaj, poďme prejsť okolo toho, možno to je iba nejaký systém na, ako security, ale neviem, nedívaj sa na to, poďme rýchlo preč, zober tie zlaťaky a poď, obídeme to, vyzerá, že je to v pohode, rýchlo poď preč. Ale preč? O fú, tu je strašná tma, ja nič nevidím. Co to je? Slyšiš to? Čo je to za zvuk? Tf, poďme radšej rýchlo preč a ono to zmizlo? A jo, to už to tak není. Tak to nebola asi kamera. Poďme ďalej, ale čo je toto? Čo je toto sa mi fakt nepáči, vidíš tie kufre tu všade? O to sú asi nejakí ľudia, ktorí tu boli a asi už neodišli. Skoľne my sme zase zostali v nejakom zabudnutom hoteli. Toto je opustený hotel nejakého, určite nejakého hororového týpka. To je pravda, počkaj. O to sú zase dve čísla, vidíš to? A jo, počkaj, ktoré bolo predtým? Ja sa idem pozrieť, lebo... Podľa mňa to má byť postupne, teraz bola desiatka, tak musíme ísť do jedenáctky, k tej pätnáctke sa ani nepribližuj radšej. No tak jo, tak poďme tady. Počkej, čo to je? Sú žiadne dvere. Vidíš veľké vrata? Sú veľké vrata nejaké a... Ne, ja nechcem ísť dole do sklepa, tam sa deje vždycky najhoršie veci. No, tak co by sa tady mohlo stáť, keď klas tady nic nebude, ne? No, pozri sa na to, to je úplne strašidelné, čo ak tu na nás niečo vybehne. Jo, to tak nemám rád. A pod Semskom, vidíš to? To sa akože máme v tom plazi, čo ak nám tam začne nás naháňať haky-vaky. No to ja neviem, tak musíme to risknúť. Žiadna iná cesta není. No asi teda, jo, toto nemám rád. Ja strašne nemám rád úzke priestory. Mne to, ja mám z toho strach. No počkaj, to ani z není ke klázy. To je strašná tma, tak si si istý, že sme mali stať ja o to? Si vravil, že to ide na cesta a tam možno asi... Ešte na druhej strane niečo bude. No tak ja neviem, tak skús nieco nájsť.
neviem, ľudia, toto sa mi fakt nepáči. Prosím vás, dajte odber a like, aby sme sa z tohto živí dostali, lebo... Čo to bolo? Hej, Skelene, si tu? Sem, slyšel si to také? Počul si to klepanie? Podľa mňa sme tu nemali ísť, ale ja sa úplne vracať nechcem, čak tu na mňa niečo vybafne. Tu sú zrazu nejaké dvere skelené. Kde? Kam si šel? Ja sa tu asi zabudil. A to je tá 15-ka, myslíš si, že máme ísť do tej 15-ky? Tak to skús, ale bacha. Ja neviem, mne sa tam moc nechce ísť do toho. Ľudia, dajte like, dajte odber a ja tam vôjdem. Ne, ľudia, napíšte do komentárov, či by som tam mal vojsť. O, tak počkať, ja počkám, keď to ľudia napíšu. Tak, už ste to napísali, tak... O, čo to bolo? Čo to na mňa vybehlo? Mne teraz tiež strašne nejak zle skelené. Fuj, mne úplne zle. Jo, jediná cesta je toto sklepa a tu... Vidíš to? Tá pačka tu predtým nebola, je? Nie? Nebola a vidíš to, jak to jiskří? Vidím to, To sú nejaké špeciálne efekty, čo tu pridali, alebo to je začarované? No, ja neviem, ale zmačkal som tú páčku. Slyšíš to? Neviem, však ono to iba tak divne húči, tu nič nie je. Možno poďme do toho. A tak si niečo otevřelo, ja som slyšel úplne nejaké vrata, jak kdyby sa otevřeli, tak poďme tady, a třeba neotevřel nejaké dveře. Tak počkaj, Skalne, ty choď tam a ja sa idem pozrieť hore, vieš čo si vravil, že tam sú nejaké vrata alebo niečo? Tak či sa to náhodou neotvorilo? A tu sa to otvorilo, Skelene, poď sem, tam nie je správna cesta. No jo, vím, a už za tebou, tam nic není. No tak poď, tam je 12-ka, to sú teraz dvere, ktoré potrebujeme. Ale fuj, mne teda strašne zle z toho, jak to na mňa skočilo. Čo to bolo? To bol asi iba nejaký pavúk. A tu je zase to oko, hlavne sa na neho nedívaj, Skelene, okej? Tak ja sa na neho nebudu dívať, pretože minule som sa na neho podíval a mne nejak ako udeřil úplne, ale vôbec neviem, co to bolo, to bola nejaká černá magie. No asi, hej, ja neviem, tak počkaj, prejdi tu okolo, ja som zobral tie zlaťaky a poďme rýchlo preč. No ja už chci, ale tvoj apartmán, Kiklasi, kde je môj apartmán? No ja tiež neviem, to sa budeme sťažovať u majiteľa. No asi, počkaj, kde to sme teď? Dívej, tak sú postele, tak sa môžeme vyspať. A jo, myslíš si, že je to náš apartmán? Prečo ale spíme pod posteľou, vtf? Čo to je? To taky nechápu. Čo to je? Čo to bol za zvuk? Ty si niečo slyšel? Som počul, ako keby žiarovka sa rozbila, ale... Čo to bolo, to teda neviem. Tu je nejaká miestnosť s nejakými obrazmi. A ja mám pocit, že som to už niekde videl, toto nemyslíš? No, ja som to nevedel, dívej, ja som to sebral ten obraz. No a tiež, ale kde ho mám položiť? A jo, počkať, to tam takto? Tak tam sú tuto také obrysy a my máme asi poukladať tie obrazy, aby zapadli do tých obrysov. A už to je vtf, prečo sa posunul komín? No, zvládli sme také kleze... Vidíš to, co to je? To je? Ono to zmizlo? Ty si to videl tiež také čierne niečo? No také som to videl a najednou to zmizelo, som sa říkal, že to vidím jenom ja, nebo není to za náma. Neviem, čo sa tu vôbec deje, počkať, tu zase tie zlaťaky, tak ja ich zoberiem. No ty to krádeš, Kiklasi. Ne, to je naše, my sme si to tu zabudli, veď si to nepamätáš? A jo, vlastne jo, tak poďme ďal, počkaj, co to je za zvuky? To je? Počkaj, tam vzadu je niečo čierne, alebo sa mi to... No, to sa mi iba zdalo. No tak poď, asi pôjdeme ďalej, nič na nám neostáva. No tak jo, tak ja už idem za tebou, ale co to je za zvuk, ja sa bojím. Aké zvuky? Však tu nič, ja tu nič nepočujem, Skelene. No tak ja mám asi nejaké hlasy v hlavie jenom. No asi máš, to sa ti iba zdá, si sa zas nevyspal. No to asi jo, ale tam vzadu je nieco furt černého. Oh, bacha, tu je zase to oko, teba to hitlo? Mne to hitlo, ja som sa zrovna podíval totiž. Jo, musíš na to dávať bacha, Skelene, ja tu zoberiem tie zlaťaky, poďme rýchlo preč, to sa mi nepáči, ono to má toľko nejakú divnú auru. A divo, ono už to zmizelo, už to není. A jo, no to je tak vždycky, že okolo toho prejdeme a ono to zmizne. To je noob úplne, tak poďme dál, porazíme. Tady je na další klíč, dívej. A jo, a máš nejaký kľúč? Ty si vedel, že máš nejaký kľúč? Jo, už mám 20. A jo, už to vidím. Sú stále nejaké dvere, tak počkaj, ja odomknem ten zámok. Yes! Bolo to k tomu? Ale to je taký nejaký zámek, k čomu tady je vôbec? Aký zámek, kde si? On tady boli dveře. Ukáž? Čo je toto za miestnosť? Boli tu nejaké zlaťaky aspoň, alebo niečo? Práve že ne. To je divné, to sú nejaké divné miestnosti. A tu je zase toto, skúšajú na nás zase ten triček, Skelene.
Tak pozri, no, to musíme si to poobzerať, no to je všetko stále rovnaké. Tak, teraz pôjdeme tu. Už som prišiel na to, jak to funguje, aké oni sú úplne nubici, tí čo to stavali. To je pravda, ale on proč to tady vôbec je? Ja sa chcem jenom vyspať. No práve, ja som tiež unavený, prišli sme sa tu vyspať. A zrazu tu po nás idú nejaké príšery, alebo čo to je. Ale aj keď ja mám pocit, že to bol iba obyčajný pavúk. Ináč tam bola nejaká páčka, a ja som ju zmačkol a stalo sa niečo. No, my si podívam. A jo, už tu sú otevřené dveře, tak poďme ďalej, 25. Káž, je tu niečo, to je stále dokola to isté, už ma to fakt nebaví, ani zlaťaky tu nie sú. No, ja mám zlaťaky teď. To je super, ale ja teda nemám nič, ja sú úplne chudý. Ach jo, mi to už nebaví, ja už sa chcem vyspať, som strašne unavený. No ja som hladný, smený všetko, už som nedoporiadne, dal by som si taký poriadny steak, ale nemám vôbec... O, počkaj, tu je zase to bacha, oko. Bacha, bacha, no, tak poďme to opatrne. To obísť, no, tak. Sa bojím. Tak, uj. O, už tu zase není, už zase zmizol, nubík, hahaha. Ten no, on sa nás bojí, on sa nás bojí, my sme ho zmátili úplne. No, tomu ver, ale počkaj, čo je zase toto, to sa mi nepáči, toto ani nepreleziem. A jo, počkaj, tu sú dvere vlastne. Ale vidíš tu niečo? Je? O, jenom ako nejaké zlaťáky. No tak zoberte zlaťáky, to sa môže hodiť. A tady o to asi ani neprejdeme, ja neviem. No to je nejaká skrytá cesta. No ja neviem, ja to skúsim pomedzi tých trapdoorov. No vyzerá, že to asi nepôjde. No, slyšel si to? Že čo sa ti... Čo sa ti teda zdá skvelné, ja som nič nepočul vôbec. No divej, tak je rozbité okno, poď za mnou. A jo, vlastne fakt? No tak to je super, máme už cestu. A teraz... Á, zlaťáky! Mám také zlaťáky, počkej. Ach jo, ale... To už sme tady v kolikátej místnosti už... Neviem, a koľko tu bude tých miestností. Čo to je? Slyšel si to? Ja som... Ono tu začalo niečo blikať, ale... Ja som to také slyšel aj videl. Čo to... O! Poď sa sem, pozri skvelné. No kam? Prečo si vlezol do skrine, ako ty si noob, sa ťa vystrašil. Ne, ja som sa jenom musel tady takhle odpočinúť, no, mi boli nohy. No jasne, poď sa sem pozri, tu je nejaké oko na stene, ako úplne sa na ňo asi nedívaj, ale keď sa na ňo takto opatrne pozrieš, tak vidíš, že... O, počkaj, tu je ďalšie. Co to je? Ja kde si to vzali? Pozrel teraz, radšej sa na to nedívaj, si tu zobrajem, tu je dosť. A to je ďalší oko a ďalší kyklezy. A jo, a oni tu neboli, WTF, poďme rýchlo pred skelne. Čo je to, čo je to za oči? Hlavne sa nedívaj, skelne, bacha. Co to je? Strašná tmá, ja nič nevidím, to sú nejaké oči. O, utíkej, utíkej kyklezy, utíkej. Prečo by som utekať, čo však nás nič nenáňa, skelne, WTF? O, čo sa to deje? Nejaké monštrum, čo to ide z tej zeme, vidíš to? Ja vôbec neviem. Poď skvelne, musíme utekať. Ale počkať, kadeľ mám ísť. Tu je zase tá miestnosť. Tak tu je 36, tak musím si zapamätať hlavne tie čísla. Tak pôjdem podľa, tak tu je 37, ono sú tu nejaké efekty. Ale, čo je toto za ruky? Nech ma to hlavne nechytí. Počkaj, ja tu pôjdem takto. Hej, kukleze, stávaj sa v pohode, je? Čo to bolo? Ja som videl nejaké oko skelené. No, ja som tiež tam odtáhl, ja som to totiž dohral, nebo ne, dohral som mu ako utekl, on čo potom po mňa, ale ja som mu utekl a pak som sa pro tebe vrátil. Tak to ti ďakujem, ale čo to bolo, mne je strašne zle z toho, ja som videl nejaké oči, toto je najhorší hotel, keď potom prídem domov, tak mu napíšeme tú najhoršiu recenziu skelené. Ja také určite. No tak poďme ďalej, už poďme si hlavne do toho našho apartmánu, lebo toto už fakt nedám. To je pravda, chyba, tak sa nejaké schody nahoru, mne už boli nohy. No to je tiež pravda, stále tu iba chodíme do nejakých schodoch, do nejakých dverí, ale nič tu nie. Chceš, že kdyby niekto klepal? No ne, to sa ti iba zdalo, ja som nič nepočul. No tak ja som myslel, že som to slyšel, chyba. To sú zase tie obrazy, čo si nevedia sami uložiť obrazy, prečo im to my musíme robiť. No neviem vôbec. Jo, no daj tam už ten obraz, tu je zase ten komín, prečo akože ide komín do zeme, to je fakt divný mechanizmus. No to taky nechápu, co to je za zvuky, au. Au, mňa to hituje, čo ma to hituje, WTF? A to je zase tento nubík, no pozri, tak to prejdeme. No a už tu není, už sa zase zľakol. No, to je noob. To je fakt noob teda. No počkaj, je tu 49, prejdeme teda to.
A čo je zase toto? A pozri, to sú nejaké špeciálne dvere, vidíš to? A jo, to je nejaká 50-ka, to už bude asi hodne dobrý, ne? No ja neviem, a je tu niečo v tej české, nejaké kľúče? Sú tu iba nejaké zlaté. A počkaj, mám zapaľovač skelené. Fakt? Jo, ale čo mám s nimi robiť? Mám tu zapaliť ten... No to asi úplne nemám zapaliť. Ale tak čo radšej nech? Tak ja si ho nechám teda a poď... Čo je zas toto? Tu bude zas nejaký boss? O, čo to je? No, čo to je? Vidíš to? No to vidím. Čo to deje? Utiekol, kde zmizol skelné, ale čo máme robiť? Čo to neviem. Je? Počkať, ja som zrazu v tebe. A ty si ve mne? No ja neviem, čo sa tu deje. Ja teraz vidím ako za teba. Tak to je úplne divné, co to za zvuky, ja sa bojím. Tak skalné, ale hlavne to prejdi a musíš asi potichu, aby ťa nenašiel. A keby ťa videl, tak sa kryť do tej skrine. Tak jo, ale co mám vôbec dělat? Neviem, niekde to tam asi prehľadá, ja skús nájsť nejaké dvere. Teraz bola 50, tak musíš hľadať 51. Počká, tam ono tam je a musím byť tady rýchle. Musíš byť hlavne potichu, musíš sa tam preplížiť a nevidíš tam nejaké dvere? Tam niečo je? Tam je nejaký kód? Počká, tady musím nájť nejaké kódy. Ja neviem vôbec co, tam sa asi tady úplne nedostaneš, tam je bariéra. Ach jo, tak co mám dělat, tady sú nejaké kódy určite. Skone, ja som tu teraz pri tebe. Co to bylo? Tak sa dívej. A jo, tu je nejaký kód, tak myslíš si, že máme hľadať nejaké kódy? No asi jo, inak to nevidím. Ale mám teda zapalovať a no je to pravda, no nás to nepustí. Tak ja tu skúsim niečo naťukať, možno 1, 2, 3, 4 a 5, tak také mám heslo všade aj od môjho bankového účtu. No ale to mi teda vôbec nepomohlo, asi také nemajú heslo. To asi ne. No a čo teraz, tak ja neviem, skáľne skús pozrieť tie šuflíky. Tam vyzerá, že teda nič nie je. A tam vzadu je to, tam vzadu je ten týpek nejaký divný, to je Skinwalker, alebo kto to je? No ani vôbec neviem, kto to je, ja sa bojím, hlavne musíme nájsť ten kód, kde je? Neviem, tak počkať, ja poviem, možno, čo ak ten kód má on v kapse? No tak môžeš to skúsiť, ako tam za ním, že, ale... Počkaj, ja už ho vidím, on by mne nahoru nevedel ten... Kvôligán jeden. Tak počkaj, ja zajdem za ním a skúsim sa ho opýtať, možno nám pomôže. Lebo akože zatiaľ na nás neútočí a len vyzerá tak strašlivo, ale... A počkaj, skáľ, ja som tu niečo našiel, nejakú hádanku. Ja mám číslo ke kláze. Čo, ja mám nejakú hádanku? A počkaj, zlaťaky, tak to si zoberiem. A tu sú ďalšie zlaťaky, okej, tak ten typek je asi celkom bohatý. Ale vidí, pozri, tu je nejaká hádanka, skáľ, čo toto, to je nejaký... Nejaký divný tvár a je tam štvorka napísaná. A potom je tu to heslo. A však je tu napísané 1, 2, 3, 4, 5. To som tam dal. No a ono mi to povedalo, že je to zlé. Kekleze, ja mám nejakou 0,4. A jo, to je tu v tej hádanke, vidíš to? A jo, jo, tak to presne mám. Ale jak nám to pomôže? Myslíš si, že nám to nejak pomôže? To vôbec ne... Počkaj, není to nejak podľa tých obrazcú nieco, to modré? Ja neviem, ja som teraz stlačil nejaké tlačítko. O, počkaj, tu je ten týpek! On tu chodí, skelené. Tak na neho bacha hlavne. Ale ja som bol úplne pri ňom, on ma asi nevidel. Počkaj, ja sa pozriem tuto zozadu. On zmizol, WTF, kde je? Ľudia, vidíte ho niekde? Počkaj, on tu chodil, že tu nie je. Kekles, mám ďalší číslo. On je tam v rohu. Ale, počkaj, tam v rohu aj niečo bolo. Ale ne, on tam iba stojí a díva sa. A vyzerá, že on nás iba počuje skalne, že on nás asi nevidí. Tak to je dobře, ale počkaj, kakles, ja už mám ďalšie číslo, nejaké X9. Čo to je? Počkaj, to musíme podľa tej hádanky, tak... pozeraj tie knihy, to bude podľa mňa v tých knihách, a vraví, že... 6 je X-ko a ten divný tvar je 4, nie? Jo, to no ako je taká X-ko je 9 a tá takéto kolečko je 4. No dobré, on je tam vzadu. A mám ďalší, trojuholník je 9. Ale ja tomu nedokážem pochopiť, ani tu sú nejaké, no to je táto kniha. A je tu, že štvorec je 1. A ten divný tvar, že je 3, ale... Tak to je pořadí ke kleze určite. No asi si istý ako poradie, ja tomu vôbec nechápem, skelené. Kolik máš IQ, ano, dvouciferné, co? No, tak poď sa teda ty na to pozrieť, keď si taký odborník. No počkaj, musím nájsť ďalšiu knižku. No, tak ja ti teda aspoň pomôžem v tých hľadaní kníh, aj keď si nemyslím, že
Že ty to teda úplne vyluštíš. No, to mi vôbec nevieríš, kokláze. No, to, no neviem teda, akože... Minule, keď sme boli u nás v dedinke, tak v tom závode si celkom bol slabý. Ja? Mám ďalší kokolázu. Dobrý, tak mám 4 čísla, a co dál? No teraz to musíme ísť nejak vyušiť. Čo je to za zvuk? Fuj, nejak mi pišti v ušiach, aj tebe tak pišti. A mne tak, a počkaj, koľko je tam čísel? 4 nebo 5? Mám pocit, že mám 5 čísel vlastne, tak ešte jedna kniha skelená. Ach jo, tak našiel sa aspoň nieco. No a kde vlastne hľadaš tie knihy? Toto máš akože, sa pozeraš na každú knihu v tej knižnici, či tam niečo nie je? No, presne tak. To ako to robíš, to sa mi teda nechce, ale skúsim to teda. Tu nejak, ja tu nejak na ne poklikám, mám to ešte zapalovať, tak tu zapálim. A, mám nejakú knihu, skelené? A je kolikátku? 9, ako X-ko. Tak to už mám dávno. Jo, tak prečo mám, prečo máme rovnaké knihy? Jo, to je na nič. Kekle, tak ja ti budu diktovat ty čísla, jak máš dávat, to tak byš tam, ať tam nadiktuju, jo? Okej, a ty už si našiel aj tú poslednú knihu? No, som ji našiel, už mám všech 5. A jo, tak ty si super skvelený, okej, tak beriem späť, asi si teda fakt profík. No teda sem. No, toto ma tu nejak divne prehodilo, ale tak asi to riešiť nejak nebudem. A no, počkaj, už som skoro tu, tak môžeš diktovať. No takže, ako první, tak bude 5. Ja to tam naťukám, tak je tam 5. Tak, ako další bude 4. Ok, je tam 4. Potom bude zase 5. O, tak, to sú jak tvoje známky na vysvedčení, skelené. Tak to vôbec, nežiť si z toho srandu. Potom 9. Ok, skúsim tam dať 9. Ok, je tam 9. No a poslední taky 9. Okej, okay, no tak dúfam, že to bude správne a to... O, bolo to správne skelené, tak poď. Ja už som za tebou, kokolázy. Okej, okay, tak poď. Ja už som tu, mňa to nejak prehodilo. Okej, okay, ale tu už asi nemusíme shiftovať. Fú, to bolo teda strašné. Čo to co je? Čo to je? Môžem sa to na nich dívať. To je nejaká party. To je nejaká party, to sú naši kamoši asi. O, ja mám... Mne to píše, že mám 16 goldov. Aha, no tak ja si asi úplne nemôžem nič kúpiť skelené. Ja si také nemôžem nic koupit, ach jo. A však ty si bral ty goldy, ty si ich stratil po ceste, alebo čo? No, tak počkaj, tak ako môžeme něco koupit, ale co? No ja neviem, tak čo sa nám hodí, čo ja viem, toto je nejaký kľúč, tak podľa mňa najlepšie bude, keď kúpiš všetko. No, tak to neviem, jestli na to budú mít. No, tak a na čo máš, koľko máš goldov? Málo docela. Tak skvělne, ty máš nejaké goldy, tak mi hoď nejaké. Tak neviem, ja mám strašne málo, ja mám jenom kolik chceš. No tak ja neviem, tak hoď mi tak asi polovičku, aby sme boli féroví. Tak dobře, tak tady máš. Okej, díky, teda ja sa viem pozrieť. Ty si mal 4000 goldov? No a co, ako máš s tým problém? Však si vravil, že nič nemáš, ako jo, ty si fakt žgrloš, tak počkaj, ja to kúpim všetko, tak? No a máme úplne všetko, neviem teda na čom to bude, ale tak ty si to kúp tiež asi skelené. No tak ja si to také kúpim, počkaj, nemôžu, ty si to vykoupil všechno. A jo, to je iba jednorazové, no nevadí, aj tak nazar teda chábry, vy si tu chillujte. O, tento je celkom v chille, vidíš to? No vidím, co hodne chilluje na to židle, vidíš to? Čiže jak to otočil tú hlavu, no dobre, nevadí, poďme ďalej skelené. No, za chvilku už ako, doufám, že už tam dojdeme do toho apartmánu, no, ale si to vyspal. To aj ja teda dúfam, že akože je to 50 táto, koľko tu to ešte bude. Ale na čo akože zistím, na čo to je, lebo ja mám nejaký skeletonový kľúč, potom krucifix, potom lockpick a vitamíny. Ako vitamínky by som si dal celkom, pretože mi je zlé a teraz mi to ukázalo už aj srdiečka. No počkaj, ale kekláze, ja mám jenom 3 srdíčka, nechci mi nejaké láke dát. No tak dobre teda, ale neviem, či ti to pomôže, či toto... O! O, ja mám už iba 2 srdíčka skalné, ty si to už zjedol? No to nehýluje srdíčka, to mi dalo spítku, divej. Ach jo, tak to je fakt super, tak teraz sme obidva je úplne low a... Čo to je? Čo to je? Čo to tu bliká? Čo to je?